Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Toto hovorí Pán. Zlorečený človek, ktorý sa spolieha na človeka, telo urobil svojou oporou a jeho srdce sa vzdialuje od Pána. Bude ako tamaríška na púšti, neuzrie prichádzať blaho, svoj domov bude mať v suchopárnej pustatine, v zemi soľnatej, kde sa nedá bývať. Požehnaný človek, čo dúfa v Pána, Pán bude jeho oporou. Bude ako strom zasadený pri vode, ktorý k potoku vystiera korene, nebude sa báť, keď príde horúčosť, jeho lístie zostane zelené, ani v suchom roku nebude mať starosti a neprestane rodiť ovocie. Zo všetkého najklamnejšie je srdce a ťažko ho vyliečiť. Kto sa v ňom vyzná? Ja, Pán, skúmam srdce a skúšam zmýšľanie. Každému odplatím podľa jeho cesty, podľa ovocia jeho skutkov. Najväčší klamár je moje srdce, kto ho vylieči, poznať chce, koho trápia moje skutky, pozná i moje skúšky. Ja, Pán, skúmam ťa, skúšam zmýšľanie, poznám tvoje ovocie. Ja, Pán, skúmam ťa, poznám tvoje cesty, tým si buď istý.